Čaute ľudia, ja som Dusty a dneska vás vítam u nového videa. Dneska tu hrám Pet Simulator aj s mojím bratom Samom, takže my už takto, takže Samo má už aj druhú arénu a môžeme začať. Takže najprv by som si ale chcel zobrať všetko tam. Je cieľ dosiahnuť 10. arénu a potiaľ získať všetkých petov. A potom napíšte do komentárov, akú hru by sme mali hrať ďalšiu, lebo toto je séria, ktorá už myslím, že je akože 100 dní v Robloxe, každý deň iná hra. No a máme nové účty presne pre túto, tak pre túto, akože, jak to mám povedať, akciu, takže ja... Ahojte, ešte som ne. Áno, Samko už je tu tiež s nami, takže ja... Takže mám už dosť dobrých petov, takže mám už aj výbušky, to je celkom dobré. Ja nebudem teraz ešte povedať, mám hoverboard. Vidia. Ja idem. Sme už v aréne 3, takže už sa pomaly, ale isto blížime. Takže Samko otvára vajíčko, dúfam, že mu padne niečo dobré. Ježiš, ja nemám coiny. Poď, otváraj. Poď. Ja tu už nie je opica. Takže poď. Takže otvára vajíčko. Takže počkaj, tu máte nejaké problémy. Čo sa deje? Líbi sa, dojde sa na stôl, lebo neviem, čo sa ti deje, ale takže my ideme ničiť ďalej. Takže ani mne to nejde. Jaj, lebo nemáme otvorené to vajíčko ešte tu, alebo čo? Asi to musíme, alebo čo? Asi len tu sa dá toto vajíčko vpredu. Takže už je tu naspäť Samko. Takže mohol by si trošku rozprávať. Akého peta by si tu chcel mať získať? Muža, axolotla, ale ty si arénu, axolotla. Na starých účtoch máme už ľudov totiž, ale tie nebudeme spomínať, my teraz hráme tieto nové, takže staré účty na tie už kašlené a teraz Samko traduje s niekým, takže takže Samko s niekým traduje, nevieme, čo to bude. Takže ja kupujem novú arénu. Tuto zatiaľ nikoho nemáme, takže ja si trošku našetrím. Poď Samko už ťažím, lebo zatiaľ si nič moc nespravil. Takže poď. Nebudem tradovať, lebo to je zakázané. Hej, my budeme tradovať, my všetko získavame sami na týchto účtoch. Takže vlastne nemám dosť gemov. Čo? Tak pozrieme sa tu do vajíčka, teraz si trošku. Pane Bože. Musíš ísť trochu bližšie. Samko hrá prvýkrát na počítači, preto nie je moc dobrý.
Takže mohli by sme natočiť na to, čo natočíme v ďalšom videu, to natočíme. Proste nejakú hru. Píšte určite do komentárov. Takže ja idem otvárať vajce. Pane Bože. Ja si dám potion. Potom dajem potion. Takže Samko ešte nie je tak ďaleko, jak ja. Dúfam, že to čo najskôr dá. Ale... A ja berem všetkých potov. Ale mne sa moc nedarí získanie tigra. Lebo vieš, jak... Áno, ja už som na to, kde je 4% na šanca. Mám tigra, to mi tiež nový, ale na tigra je veľmi malá šanca. Takže dúfam, že nám vôbec v tomto videu padne. Hej, lebo asi na to zajačku, čo máš ty teraz vo vajíčku, je veľmi veľká šanca. No tak to je veľmi veľká šanca, takže... Dalmatín, to je vzácnejšie než tá čika. Alebo čo je to za petana? Čika! Máš to? No poď ďalej, ja už sa snažím. Ja sa fakt, že snažím, takže... Poď už tiger, poď tiger. Potom sa nepýtam, že tam padlo tam, že záne také vajíčka. No vlastne. No takže my... Poďme a otvárame. Sakra, tiger vypadol. Ja? Hej. No skôrka manky bola pre mňa problém, ale teraz ťažím. Nemám 20 kg, musím dať 20. Trošku si to našetrím. Samko už otvára, už má konečne spúna. Takže tigra až ďalšom vajíčku otváraj, lebo ten je veľmi malá šanca na získanie. Tomto ešte. No. Ja nemám parota. Mám dvakrát. Mám ho. No prosím, padni tiger, prosím, padni tiger. Prosím, tiger, padni, prosím. Poď teraz. Nie. Poď tiger, poď. Poď, nech mi padne už ten tiger. Aj pre mňa na pokojno. Nemôžem tu nejdeš tak veľa. Ja minútu. Ale mne nejde padnúť tiger. To je najviac hard pet, ktoré zatiaľ mali. Lebo iní išli jak nič, ale trošku. Mám tigra, neverím, mám tigra. Tak ja som z tohto veľmi rád, ja idem robiť z ďalšej arény. Ja si idem našetriť trošku na ďalšiu arénu. A už vážne len troška, takže mi chýba už 10. Ja už šetrím a spájam. Tu máme nejaké obíčko, ale s tým počkám na sama. Ja tu už mám nejaké obíčko. Takže vážne snažím získať 200 dia. A ja mám 200 dia. A ja mám 500. Oh my god, ja tiež mám 200, takže kúpil som toto. Teraz šetrím 750 na ďalšie 5 miesto. Takže poďme na to. Zažíme. A ja som v aréne 5. Už len troška, aby sme sa dostali do arény 10. Takže... Tiger braj, Nie, tiger je pod 2, preto som nie je. Preto je veľmi hard.
takže ja si idem kupovať nové fajka. To je 3 diamanty. Takže ja ich nekupujem toto. Máš sísla? Áno, ale neviem, čo sa mi stalo. Vidíš? No. Prečo sa nevidím? To bude takto. To sa už priblížilo, ale už to máš už to chcelo otvárať viac eglov naraz. Ide to fakt pomaly, keď môžem otvárať najmä no. Takže... Ja sa to... Ono prvý pôjde až v tomto videu ideme na konečne na takže o tom odčila. Ja sa idem pozrieť do indexu. Ja ešte nemám. Tak... Wow! Celkom dobré. Zatiaľ to máme v pohode, takže v aréne 10 by mal byť taký ten zlatý stroj, ktorý ti vie ozlatiť petov, keď ich máš 10, takže tam sa dneska potrebujeme dostať. Takže ja budem Jaj, taká sa výsť. To je teraz také dosť zlé, keďže opravili to a neviem skákať pri hoverboarde. Trošku naťažím prinášku. Takže sámko je dosť. A ja tu môžem kúpiť ďalšiu arénu. Tak dajme challenge, že nemusíš získať toho tigra. Ja chcem. Vážne sa ti ťažko získa v tejto hre tak počítači, takže... Dohodli sme sa, ako dohoda platí. No dobré, takže... Máme tu Nechceš sklamať divákov. Nesklamal by si, to chápu. Takže nevadí, že ja otváram vás na tú lamu by som chcel. Tá lama v ďalšom eku 4. Nie. Pod lama. Nemám dosť peniazí. Ja veľmi dlho som otváral to vajce, keď vypadol tiger. Ale pomaly už budeme v tej aréne. Ja som v aréne 6, takže teraz by som sa rozhodol, že budem chvíľu len šetriť a potom si pozískavam petov. Takže šetrím. Takže ja šetrím na arénu. Takže poď už. Nechaj mi. Už som v ďalšej aréne. No neviem, prečo mi to nejdeme. Šetríme. Za arénu 10. Takže som v aréne 7. Ty si v ktorej aréne? Poď, veď padneš ten tiger. Teraz sa odbudujem. Poď, padni si. Otváraj to proste rýchlo, že to najviac. Normálne. Takto. Alebo ho môžem skúsiť kupovať aj ja. A prejdem ti, ako vypadne. Chceš? Ale to sa nemôže. Ja vlastne nemôžem. Takže poď, získavaj.
Tak. Jeden rang up. Idem do ďalšieho. Teraz by sme mali vedieť otvoriť. Neviem, toto naše... Nie, ja som dostal nejaké vajíčka. Nič. Lebo to by tam mohlo. Tak ja idem na spawn pozrieť sa, že aké mám najlepšie vajíčka. Ja by som to trejdnul. Ja len tiež nemám, vieš. Tak to bude trošku tak, ja len mám obraz. On ti padne. Tak kúp ďalšiu arénu a na konci ho budeš získavať. Nemám. Tak chod získať peniaze zase. Mám lamu? Nepodvádaš. Nepodvádam. Prisahám, že nepodvádam. To mi nevie. Tebe padne celý ľud hneď na kapelu. Nepadne. O čom pecáš? Poď trošku vyskávať. Vyskávať vždy dopravať si po arénu 10. Takže poď rýchlo zničíme, lebo už sme v aréne 8. Ja som v aréne 8. Už to nebudem mať ja. A dám to len ja, ty si to spravíš asi po videu a na ďalšom videu, keby sme ešte niekedy točili Pet Simulator, už budeš v aréne 10 a budeš na všetkých petov a keby sme ešte niekedy točili Pet Simulator, tak pôjdeme do arény 20 a tak pôjdeme, že nepôjdeme, že niečo napríklad do arény 50 na tomto videu, to ani moc netreba, stačí nám teraz získať arénu 10. A to bude tak celkovo. Tak získame ešte teraz chvíľu arény. Ako ja. A teraz, keď ja už mne chýba už len jedna aréna, aby som mal arénu 10, tak to poviem všetkých petov. A už budem asi na konci videa, takže ničím. No ja to poviem. Čo? Stačí, keď to urobíš po videu. No, takže ja už mám to skoro zničené. Break table, alebo čo som to. Takže ja sa ich snažím to najviac zničiť, lebo ide to celkom pomaly a dosť je to také, že otravné celkom. Aréna 10. Tuto je ten gold. Toto. A sme v aréne 10, takže trošku si to tu. Bolo toto. Naši coiny. Popadne ti ten tiger. Mne tiež padol, budeš mať šťastie na tigra. Táto je celkom tak veľká šanca. Takže 4% to je dosť akože. To je šanca na huge. Takže nie. Nie, 1% je na huge. Samé kravy, toto by padnú samé kravy, ja vám to hovorím ľudia, toto by budú padať samé kravy a tie kravy nepadnú. Ja už mám 15 kráv, už môžem mať gold kravu. Radšej mi padne ladybug, na ktorého je koľko percentná šanca. Ja neviem, taký rozdiel. Ja nemám dosť peňazí. Musím sa ešte vrátiť a trošku sa naťažiť, nepadol mi. Ten tiger nikdy nepadol. Nepadol zase toto. Otváram 41 ego. Ja trošku si našetrím. No poď. Ja neviem, koľko egov si ty už otvoril. 45. Pane Bože, to máš vážne, že veľa. Tak poďte otvárajte si. To je
ja dám aspoň jednu túto tehličku, aby sme mali aspoň trošku na tie vajíčka, takže ja si takto zoberiem. A takto. Idem sa teleportovať teraz, takže mám dve tehličky, už za chvíľu bude. Mám plameniaka. Máš tigra? Áno, vidíš. Konečne. Tak ja si dorobím ostatné veci. Skončí videojko. Rafal zatiaľ môže zatiaľ eventu. Takže ja to mám za Ukážem vám chvíľu, možno že... eventy. Počkaj. Takže ja nechýbajú už len trošku, preto už len trošku. Nemám dosť peňazí. Takže si čo úplne maličko naťažiť, nech mám dosť. Neviem, ale ja si teraz ešte trošku našetrím. Tak šetri sa. Skôr si šetri arény. Takže už by to mohlo za chvíľu byť. Veľmi dlho to trvá. Toto je získavanie tých peňazí. Podľa mňa niekde má dosť. Ja mám lepší gifty, takže neviem. Takže poď, otváraj sa. Poďte, šetrite sa trošku zbieram, teda, áno, nezabijem. Teleportu X, takže idem. Vlastne toto už mám, takže ja si idem trochu sem. Už sa mi vyzdarí. To môže pevne byť. Môže, tak to už otvorím na toto. Trošku. Dobre, a už len mám všetko. Nemyslíte vážne, že ten dragon mi nepadne? Na toho je veľmi malá šanca, takže ja ho niekedy získam. Takže ja by som to už videl na koniec videa, tak pozerajte aj ďalšie videá. Určite napíšte do komentárov, čo by sme mali točiť na budúce a dajte odber a like. Takže zatiaľ čau.